V predchádzajúcich častiach ste videli. Židovský národ vďaka svojim veľkým vodcom upevňoval svoju vieru. Kým budeme zachovávať jeho zmluvu, nič je nemožné! Izrael! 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 Abraham dokázal, že je schopný viesť národ. Mojžiš svoj ľud dokázal vyslobodiť z otroctva. Páne! Poďte za mnou! Pán je s nami! Dávid prenikol do mesta Jeruzalém. Izrael! No potom viera Izraelitov začala slabnúť. Pán je so mnou! Pán ti dal rozkaz. Splň ho. Ty si náš prorok, no ja som tvoj kráľ. Z kráľov sa stali tyrani. Mocnela skazenosť. A tak sa spojenectvo medzi Bohom a jeho ľudom dostalo do zlomového bodu. Uctievate cudzie modly! Vzopreli ste sa Bohu! Rýchlo! A v ohrození je všetko, o čo Izrael bojoval. Prežitie Jeruzalema je v rukách nového slabého vodcu. Mesto je stratené, ak sa kráľ Sedekiáš znovu neobráti k Bohu. Biblia. Dvadsiaty prvý kráľ Jeruzalema Sedekiáš je pod tlakom mocných susedov. Tajne sa spája s Egyptom, ale sľubuje vernosť Babylonu. Správy o jeho zrade sa dostanú až k babylonskému kráľovi Nabuchodonozorovi. Nabuchodonozor! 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 Babylon. Ideme! Jeruzalém! Jeruzalém! Vieš, čo to znamená? Jeruzalém! Pre mesto pokoja! Jeruzalém! Jeruzalem. Odčias kráľa Dávida viedli kráľov proroci, akým bol aj Jeremiáš. Boli spojením medzi Izraelom a Bohom. Ale Jeremiášove varovania nik nepočúval. Teraz Sedekiášovi prináša posledné posolstvo. Vzdaj sa Nabuchodonozorovi, alebo zomri. Bezbožní ľudia! Nie! Prorok, čo to máš? Toto si ty. Ak si rozumný, musíš sa podrobiť jarmu Babylonu. Príjmi pánovu odplatu a vec, že bol k tebe veľmi zhovievavý. To sú Božie slova! Podrob sa Nabuchodonozorovi! Skloň hlavu! Ty sa opovažuješ radiť kráľovi, aby sa sklonil? Ako môžeš spochybniť Božieho proroka? Vy pána urážate! Vy sa musíte zmeniť! Odveďte toho zradcu. Boh na nás zosiela pohromu z Babylonu! Jeruzalém!
Držte to! Neskoro! Neskoro! Držte to! Držte! Je mesto obklúčené? Áno, pane. Nikto nám neunikne. Začneme. Po 18 mesiacoch začali obklúčení Izraeliti hladovať. A hladomor spôsobil kanibalizmus. Tento je náš! Zmizne! Preč! Lukostrelci, pripraviť? Zacieliť? Páľ! Rozmnožím vaše potomstvo ako hviezdy na nebi a celú túto zem dám vášmu potomstvu, tak hovorí Pán. Prorok, prihovoríš sa za nás v hodine našej núdze. Nič sa nezmenilo. Jeruzalem ľahne popolom. Tu píšeš, holutujte a všetko sa napraví. Pán nás zachráni. Mesto horí. Je neskoro. Poďme. Teraz! Ešte! Držte bránu! Udrite! Znova! Držte bránu! Udrite tvrdo a víťazstvo je naše! A čo z Jeruzalema zostane? Tak to si vezmite! Jeruzalem padol, ale Sedekiáš so synmi sa pokúsili uísť tajnou chodbou. Musíte byť statoční. Sľubujete? Žiadny strach. Ste v bezpečí. Poďte, rýchlo.
Jeho ľudia také šťastie nemali. Jeruzalém je náš! Jeruzalém je náš! Potrestajte ich za to, že sa vzopreli! Nech zaplatia! Do chrámu! Všetko odneste a potom nech chrám zhorí dotla. Chrám je v plameňoch! Všetko, o čo sme bojovali, je stratené. Od čias Abraháma židovský národ bojoval o svoju zasľúbenú zem. No teraz sú nádeje a sny mnohých generácií zničené. Vojsko babylonského kráľa Nabuchodonozora vyplienilo Jeruzalém. Obyvatelia mesta sa snažia ujsť. Medzi nimi i mladý šľachtic Daniel. Daniel to Daniel! Bože, pomôž! Rýchlo! Zamknuté! Daniel, schovaj sa! Staň! Tí majú cenu. Vezmeme ich. Azariáš! Daniel! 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 Azariáš! Nie! Sme národ Boží! Nechajte nás! Pusťte ma! Nájdite Sedekiáša a jeho rodinu. Pane, za zradu sa platí. Nebojte sa, chlapci, už sme v bezpečí. Utečme! Poďte, rýchlo! Prosím! Nie! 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 Prosím! Nechajte ich! Prosím! Král Sedekiáš. Nie! Tíško. Nie! Prosím! Otec! Nie! Prosím, nechajte ich! Ušetri ich, prosím ťa! Sedekiáš. Toto bola posledná vec, ktorú si v živote videl.
Židovský národ čaká vyhnanstvo. Vyčerpávajúca cesta na východ do Babylonu. Poďme! Poďme! Vstávaj! Jeremiáš ako jeden z mála utiekol. Odchádza do Egypta, odkiaľ sa už nikdy nevráti. Ľudia prišli o svojho proroka, o svoje mesto, aj o kráľa. Tam vzadu! Pridajte! Stojte! Nadvihnite to! Rýchlo! Bude to! Židovský národ potrebuje nového vodcu, aby v Babylone prežil. Muža, ako je Daniel. Babylon. Daniel mal prorocké schopnosti a zostal slúžiť na dvore kráľa Nabuchodonozora. To mi tu nikto nemá čo povedať. Nikto nedokáže opísať môj sen. Mlčanie nie je žiadna odpoveď. Hovoríte si mudrci, čarodejníci, mágovia. Tak čo vidíte? Pane, odpusť mi. My ti význam sna nepovieme. Tak na čo ste mi všetci dobrí? Ale môj Boh áno. Ukázal mi tvoj sen. Tak mi ho určite dokážeš opísať. Každú podrobnosť. Videl si obrovskú sochu muža. Jej hlava bola zo zlata. Ale potom sochu na kusy rozdrvil obrovský kameň. Tak toto viem aj bez teba! Vysvetli mi to. Socha znamená ríšu, ktorá povstane po tvojej. Tvoja je najväčšia. Hlava zo zlata. A čo kameň, ktorý tú sochu zničí? To je kráľovstvo Božie. Raz bude Boh vládnuť celému svetu. Na veky. Zničený Bohom. Áno, pane. Ako sa voláš? Daniel. Si statočný muž, Daniel. To si cením. Budeš mi slúžiť. Urob, čo povedia. Vrátime sa do Jeruzalema. Jeremiáš slúbil, že raz áno. A dovtedy budeme mať sklonené hlavy a slúžiť netvorovi? Ja už viac nevládzem. Myslí na našich ľudí, Azariáš. Kým sme na dvore, môžeme im pomáhať. Z väzenia to nejde. Nabuchodonozor zničil Boží chrám. Vyhnal nás z mesta. Ja sa volám Azariáš, ten, ktorému pomáha Boh. Tak prosím Boha, aby mi pomohol teraz. Nerob to, zabijú ťa.
Tomu sa klaňať nebudem. Teraz! Celým srdcom ťa nasledujeme. Skloňte Verím v teba hlavy! A hľadáme tvoju tvár. Celým srdcom ťa nasledujem. Verím v teba. A hľadám tvoju tvár. Prived ich! Priatelia moji, teraz vás čaká skúška. Daniel! Čo je s nimi? Prečo sa mi tvoji priatelia nekláňajú? Pane, ver mi, že ti slúžia verne. Celý život ako ja, ale... Ale? Ale klaňajú sa len nášmu Bohu. Donútim ich pokloniť sa. Celým srdcom ťa nasledujem. Verím v teba. Hľadám tvoju tvár. Celým srdcom ťa nasledujem. A hľadám tvoju tvár. Keď sa snažíme ohnúť niečo, čo je tuhé a nepoddajné, A hľadám tvoju tvár. čo urobíme? Necháme to prejsť ohňom. Nie, pane! Držte ho! Ubalte ich! Pochodeň! Podajte mi pochodeň! Zachráň ma, Pane. Získaj slávu svojmu menu. Zvelebený si, Pane, Bože náš moc. Zachráň ma, Pane. Získaj slávu svojmu menu. Vysloboď nás, Pane. Vysloboď nás, Pane. Dobroreč Pánovi Izrael. Chváľ a vyvyšuj ho na veky. Ale ako to, že nehoria? Povstaňte, ľudia z Júdska! Boh je s nami! Je s nami! Boh je s nami! Zázrak, ktorý sa udial v ohnivej peci, zjednotil židovský národ. V exíle jeho viera v Boha nepoľavila. Naopak, ľudia sa v nej ešte viac utvrdili. Zákony, ktoré Mojžiš dostal na hore Sinaj, sa zachovali spolu s ďalšími spismi a spojili sa s knihou Jozue, s knihami Samuelovými a s knihami kráľov. Spoločne tvoria základ hebrejskej Biblie, Starého testamentu.
Židovský národ má svoju vieru, ale naďalej zostáva v zajatí. A jediný muž, ktorý mu môže dať slobodu, zošalel. Tu si skončil, Nabuchodonozor, najväčší kráľ a posledný muž na tejto Božej zemi. Vidíš, čo pýcha priniesla tebe a nám? Mohol si nás nechať ísť. A teraz si v pasci ako my. No. Prichádza nový kráľ. Prosím, Bože, nech nás oslobodí. Niekoľko rokov po Nabuchodonozorovej smrti do Babylonu vpadnú mohutné vojská. V ich čele stojí Darius, perský kráľ. Ohlásime sa. Babylončania vedia, že nemajú šancu. A tak kráľa vpustia do mesta bez boja. Kráľ nám dá slobodu. Také je proroctvo. Aby Daniel ochránil svoj ľud, spriatelí sa s Dáriom a aj jemu vykladá význam snov. Čo tvoj sen znamená, Daniel? Nie je to môj sen, pane. Tu v Babylone bol prorok, Izaiáš. Hovorí, kráľa som vzal za pravú ruku, aby som pred ním pošliapal národy. Je to Kýros. Menoval ťa, pane. Takže Boh je s tebou. Iba mi lichotíš. Ale to ešte nikoho nezabilo. Veličenstvo vykonalo mnohé veľké veci. Záznamy to ukážu. Výborne. Ja som Kýros, kráľ sveta. A pritom visí na každom Danielovom slove, ako by bol sám bezmocný. Daniela treba odstrániť. Mesiac bez modlitieb. Iba zradca by mohol namietať. Nemôžem porušiť sľub.
Smú sa modliť k ich bohu. Je to len skúška ich vernosti. Mali už toľko vládcov. Chceme mať istotu, že v tebe vidia najväčšieho, jediného kráľa sveta. Mesiac bez modlitieb. Darius to možno nechápe, ale to nemôžeme dodržať. Tým mužom nejde o kráľa. Chcú si len upevniť vlastnú moc a preto sa ťa snažia za každú cenu odstrániť. Je to pasca. Chcú sa nás zbaviť. Mesiac. Čo urobíš? To neviem. Tak dlho bez modlitby k Bohu nevydržím. Zmiluj sa, Bože, nado mnou pre milosrdenstvo a pre svoje veľké zľutovanie. Stvor vo mne srdce čisté a v mojom vnútri obnov ducha pevného. Neodvrhuj ma spred svojej tváre, môj Bože. Navráť mi radosť z tvojej spásy a posilni ma duchom veľkej ochoty. Daniel sa vzoprel kráľovmu príkazu a preto ho zatkli a odsúdili na smrť. Zmiluj sa, Bože, nado mnou pre svoje milosrdenstvo a pre svoje veľké zľutovanie.
Je ti niečo, pane? Nemôžem spať. Hádam, nie je neskoro. Zavolám lekára, pane. Urobil som chybu. Otvor to. Daniel. Boh je s tebou. Je skutočný. Tvoj Boh ťa spasil. Áno. Som Darius, kráľ sveta. A rozhodujem takto. Tvoj ľud sa vráti do Jeruzalema. Ich Boh sa poteší. Ale žiaľ, nemajú už chrám, v ktorom by ho uctievali. Hoďte ho levom. Vieš, čo to je? To je z chrámu v Jeruzaleme. Nádhera. Obdar som nikdy nevidel. A zostávam v Babylone. Takže to už nevidím. To čaká naše deti. Až prídu do Jeruzalema, obnovia chrám a pozdvihnú náš ľud. Náš boj sa skončil. Niečo ti ukážem. Poď so mnou. Pozri. Naši ľudia idú domov. Po 10 ročiach v exíle. Sú jednotní a majú nádej a majú cieľ. Dlho čakali na tento deň. No bojím sa o ich budúcnosť. Mal som videnie. Videl som veľké zviera. Strašné a desivé a nesmierne silné. Malo veľké železné zuby a zožralo celý svet. Ale Boh nás neopustí. Videl som nového vodcu. V mojom sne stál predo mnou kdosi ako syn človeka. Prichádza v oblakoch neba. A jemu bola odovzdaná sláva, vláda a kráľovstvo. Jemu budú slúžiť národy, kmene a nárečia. Toto nie je koniec, Azariáš. Je to začiatok. Židovský národ potrebuje pomoc, aby prežil to, čo ho čaká. Nasledujúcich 500 rokov musí malý národ čeliť útokom znova a znova. Nakoniec sa predsa len skloní pred mocným Rímom. Pred rímskou chamtivosťou. Rímskymi zákonmi. A rímskym trestom. Izrael trpí ako nikdy predtým. Každý deň sa ľudia modlia, aby povstal
nový kráľ Dávid a priniesol im spásu. Niektorí už nechcú čakať. V Jeruzaleme sa vypína nad židovským posvätným chrámom rímska orlica. Je to urážka židovskej viery a treba ju odstrániť. Rýchlo! Rímania! Chyťte ich! Zadržte ich! Berte ich! Orlicu nechal na chrám umiestniť židovský kráľ Herodes Veľký. Šľachtic, ktorého na trón dosadili Rímania. Vydržte, pane. Dobre. Dosť! Už dosť! Daj preč ty odporné hráty, inak ti ich nechám odťať. Lovci orlíc. Moji malí rebeli, ktorí si myslia, že nie som dosť čistý, či dosť zbožný, že nie som hoden vstúpiť do chrámu. No ja vám niečo poviem. Ja som váš svätý chrám postavil, iba ja! Ak sa rozhodnem umiestniť naň orlicu, aby boli Rímania spokojní, buďte vďační! Ak si myslíte, že so mnou je to ťažké, skúste žiť pod ich vládou. Poďme! Nazaret, Galilea. Židia túžili žiť vo svojej zemi slobodne. Všetci od hlavného mesta Jeruzalema až po odľahlú Galileu. Útechu hľadali vo svojej viere a vzájomnosti. Ilbini Israel tashra zot ladonai Ashur Shira לכבוד התורה, אשור השירה, לכבוד התורה, מבת זיקר, זכה וברזה. Mária, moja zasľúbená, máš najkrajšie oči, aké som kedy videl. A ten najsladší úsmev. موشي ربينو بحور بالتراب Menom Herodesa a Ríma! Zaplaťte dane! Čo chcete? Odveďte toho muža.
Nevidíte, že čítame z kníh? Berte ho! Nie, Jozef! To nemôžete. Tu uctievame Boha. Tvoj boh, tvoj problém. Jozef! Stávaj sa! To nesmiete! Toto je stánok Boží! Poďme! Všetko naložiť! Vráť sa domov k otcovi. Nezavádzaj, Rýchlo! zmizni! Mária. Mária. Pán je s tebou. Neboj sa. Počneš a porodíš syna. Bude sa volať synom Najvyššieho. Duch Svätý zostúpi na teba. Neboj sa. Som služobnica Pána. Sväté dieťa, ktoré sa narodí, sa bude volať synom Najvyššieho. Mária! Mária! Povedz mi, čo sa stalo, prosím. Tu nie. Čakáš dieťa. Čo si spravila? Čo si to urobila? Žiadneho muža som nepoznala. To mi nehovor, nie som hlupák. Stále som panna. Toto je dielo Pána. Neviem, prečo si vyvolil mňa, ale vravím pravdu. Musíš mi veriť. Ja som ti veril. A prosím ťa, Jozef, staň sa mojím manželom a staň sa otcom tohto dieťaťa, syna Božieho. Prosím, Jozef, prosím, ver mi. Mária, ľudí ako sme my si Boh nevyberá. Ak je to tvoje dielo, Pane, pomôž. Pomôž. Jozef, syn Dávidov. Buď pokojný. Príjmi Máriu za manželku. Je nepoškvrnená. Dieťa, čo počala, je z Ducha Svätého.
verím. A vezmem si ju za manželku. Ak s tým súhlasí. Len pár mesiacov po svadbe sú Jozef s Máriou nútení opustiť Nazaret. Mária, ideme. Rím nariadil súpis ľudu a všetci muži sa musia vrátiť do miest, odkiaľ pochádzajú. Dobre. Poď. Jozef s Máriou preto odchádzajú do Betlehema. Čaká ich úmorná a nebezpečná cesta a dieťa sa má každým dňom narodiť. Mária s Jozefom stoja sami proti svetu. No mnohých ľudí to k ním priťahuje. Proroctvo z čias Mojžišových predpovedá zrodenie veľkého židovského kráľa a znamenie má prísť z nebies. Hviezda vychádza z Jakuba a žezlo sa dvíha z domu Izraela. Vydrž! Betlehem. Už to prišlo. Už je to tu, Jozef. Rýchlo! Počkaj! Niekoho pohľadám! Rýchlo! Pomoc! Už to prišlo! Pomôžte nám niekto! Rob niečo, Jozef! Už idem! Schováme sa, vydrž! Už to bude! Páne, prišiel astrológ Baltazár. Baltazár? Poď. Víno? Veličenstvo je veľkorysé, ale nebudem. Radšej mi povedzte, čo robí nový kráľ. Kráľ? Židovský kráľ. Čo je s ním? Židovský kráľ? Ušlo mi niečo? Prišiel si predsa pozdraviť kráľa. Všetkých Židov nedívaš sa a zda na Herodesa, kráľa všetkých Židov? Iste. Tak kto o sebe tvrdí, že je kráľ? Nikto. Ten sa len narodí. Tak vraví proroctvo. A zvestuje to hviezda. Tvoji kňazi to proroctvo určite poznajú. Hviezdy, proroctvá. A kvôli tomu ma rušíš pri jedle. Odíď. A už ma nechaj. Herodes o ničom nevie. Pôjdeme za hviezdou. Kde je to mizerné proroctvo? Našli ste ho? Ach, tu. Čítaj! Izaiáš.
Preto vám sám Pán dá znamenie. Pozri sa. Pozri tam. Hľa, panna počne a porodí syna. Pomôžte nám! Prosím! A ten bude nazvaný zázračný radca. Pomôž nám! Prosím! Mocný Boh. Večný Otec. Knieža pokoja. Si v poriadku? Poď! Vydrž! Vydrž! Opatrne. Vydrž. Ale veď ja som ten, kto priniesol mier! Myslíš si, že by to dokázalo nejaké dieťa? Píše sa tam, kde sa má ten mocný kráľ narodiť? Podľa Micheáša bude z Betlehema. Betlehem. Betlehem! Zhromaždi vojakov! Oddychuj. Náš syn. Vďaka. Pane, myslím, že tvoj syn je očakávaný kráľ svojho ľudu. Ako sa volá? Ježiš. Volá sa Ježiš. Mária! Mária! Musíme odísť. Hneď. Nepýtaj sa, prečo, ale ver mi. Keď sa Herodes dozvedel, že v Betleheme sa narodil nový kráľ, nariadil, aby všetkých malých chlapcov povraždili. Všetkých chlapcov zabiť! Tu sú! Nikto nám nesmie ujsť! Pobite všetkých! Poďme! Pusť! Tvoj syn! Hejte ho!
vraždenie neviniatok. No jedno dieťa mu uniklo. Herodes sa nikdy nedozvedel, že vraždenie v Betleheme bolo zbytočné. Zomiera. Herodesovým posledným šialeným činom bola poprava vlastného syna, ktorého obvinil zo sprisahania. Otec, prosím! Otec, prosím! Po Herodesovej smrti ľudia cítia šancu na získanie slobody. A v Izraeli to vrie. Rímska odpoveď je veľmi krutá. Povstanie je potlačené. Len v samotnej Galilei Rimania ukrižujú 2000 mužov. Galilea. Ešte chvíľu, Ježiš. Sme skoro doma. Jozef? Čo sa tu stalo? Verme v Božie zámery. Ako on verí nám.
o 25 rokov. Rím sa v Jeruzaleme aj v Judei ujíma priamej vlády. Herodesov syn Antipas očakáva príchod 4. rímskeho prefekta za 20 rokov. Sebaistého, krutého Piláta Ponského. Zdravím ťa, prefekt. A vítam ťa v Judei. Verím, že tu budeš žiť v hojnosti a pokoji. O to sa určite postarám. Rozkaz od cisára. Tie nepokoje musia ustať. Pilát vníma každé zhromaždenie davu ako ohrozenie. Robte pokánie a hriechy vám budú odpustené. Ľudia v tom čase húfne prichádzajú k rieke Jordán za Jánom Krstiteľom. Krstím ťa! Božie kráľovstvo sa priblížilo! Ste očistení! Prosím! A tak bude očistený celý Izrael. Prosím! Prosím, vydržte! Poď! Vraj sú problémy. V púšti. Ľudia sa upínajú k nejakému Jánovi. Vraj je to prorok. A podľa niektorých Mesiáš. Kajáš sa úprimne. Boh má v rukách sekeru. Každý strom, ktorý neprináša dobré ovocie, zotne a hodí do ohňa. Každé telo uvidí Božiu spásu. Kto je to? Mesiáš? Spasiteľ Židov. Zoslaný Bohom, aby ich oslobodil. V tom prípade na Mesiáša musíš dozrieť. Ten, čo príde po mne, je mocnejší ako som ja. On vás bude krstiť ohňom. Ja som len hlas volajúceho na púšti a pripravujem cestu. Pánovi. Len pokračuj. Ja by som sa mal dať pokrstiť tebe. Ján, konáš tú správnu vec. Pokrste ma. Po svojom krste Ježiš odchádza do púšte.
Po 40 dní je tam vystavený skúške, aby sa pripravil na to, čo ho čaká. Ak si naozaj Boží syn, povedz, nech sa z tohto kameňa stane chlieb. Človek žije nielen z chleba, ale z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst. Ak si Boží syn, vrhni sa dolu. Jeho anjeli ťa vezmú na ruky. Ako sa opovažuješ pokúšať Boha? Ak padneš predo mnou a budeš sa mi klaňať, tak ti dám celý svet. Ukrižovať! Odíď odo mňa, Satan. Len Pánovi sa klaňam, môjmu Bohu. A jedine jemu slúžim. Ježiš diablovým pokušeniam odoláva a pripravuje sa na svoje poslanie. Avšak už bez Jána Krstiteľa. Toho dal Antipas zatknúť. Poď ty, potkán! Zalez! Galilejské more.
Ježiš sa vracia do svojej rodnej Galilei, vzdialenej od vládcov v Jeruzaleme, a prichádza na pobrežie Galilejského mora. Práve tu sa začína jeho úloha. Chceš pomôcť? Nehľadám pomoc. A potom nie je s čím pomôcť. Hej! Čo to robíš? Nemôžeš sem len tak prísť. Máš pravdu. Tak mi podaj ruku. Prečo si sem vliezol? Pôjdeme na ryby. V tomto čase nič neulovíme. V týchto vodách už takmer žiadne ryby nie sú. Peter, daj mi hodinu. A ja ti dám celkom nový život. O to nestojím. Vravím ti. Nič neulovíme. Čo mám s tebou urobiť? A s tými tvojimi rečami? Počúvať. Pometeného blázna. To sotva. Boží odkaz. Kráľovstvo nebeské sa priblížilo. Takže sa vyhlasuješ za Mesiáša? Nie. Ale podľa teba prichádza. Nie. Už je medzi nami. Je tu. Medzi ľuďmi. Šíri Božiu pravdu. A otvára srdcia všetkých ľudí.
Čo si spravil? Dávam ti možnosť zmeniť svoj život. Peter, poď so mnou. Prestaň loviť ryby a urobím z teba rybára ľudí. Čo budeme robiť? Zmeníme svet. On prinesie nové časy práva a spravodlivosti. Svojou mocou povedie ľudí do nového sveta. Všetkých ľudí! Lační po spravodlivosti budú... Na budúce uvidíte. Nasýtený. Ten, kto verí vo mňa, nezomrie. Mária, už je tu. Kto? Ježiš. Vrátil sa. Blahoslavený chudobný v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavený tichý, lebo oni budú dedičmi zeme. Čo chceš povedať? Že ty si Mesiáš? Že si vyvolený? Zoslaný Bohom? Nie! Začalo sa to. Prišlo 5000 ľudí. 5000. Pôjdeme do Jeruzalema. To je nebezpečné. Mesiáš z Galilei príde do Jeruzalema v období nášho sviatku. Ale čo ak príde s tisíckami nasledovateľov? Mestské múry budú počas sviatku praskať aj bez toho. Židovský kráľ! Vybudujeme vojsko! Sme mocní! Porazíme Rím! Nie, toto nie je cesta. Rímski psi! Rímski zlodeji! Rímski zlodeji! Nesmieme dopustiť, aby ten zázračný muž, ten podvodník, narušil náš sviatok. Napísané je, môj dom sa bude volať domom modlitby. Má v sebe niečo nezvyčajné. Nie je na ňom nič nezvyčajné, iba schopnosť spôsobiť skazu. Ak sa nepokoje z dneška budú opakovať aj zajtra, nechám chrám i hneď uzavrieť. Žiadny sviatok nebude. A potlačím čo i len náznak vzbury. Vyjadril som sa dostatočne jasne? Toto je posledná spoločná večera. Jeden z vás ma zradí. Čo s tým chcete robiť? Judáš, porozprávať sa. Povedz, si Boží syn? Áno, som.